Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som chcel ešte spraviť reklamu a odporúčiť e-shop YSOP www.yosop.sk. Odkaz, link si nájdete tiež pod videom. Link bude pod týmto videom. Majú tam tiež takúto mini HD DV kameru. Miniatúrne DV kamera. S touto kamerkou je možné fotiť aj natáčať, vďaka svojim rozmerom 45x29x10 mm a hmotnosť 138 g patrí k jedným z najmenších kamerek vôbec. Je to veľmi pekná kamera za 22,90 19,10 eur bez DPH. Je to veľmi pekná kamera. Ja ako začínajúci YouTuber by som chcel niečo takéto. Aj teraz natáčam cez starý mobil Nokia E51. V súťažiach sa mi nedali nič vyhrať. A zadarmo mi nikto takúto kamerku neposle za video reklamné. Je to fakt pekná kamerka. Veľmi zaujímavá. Tak vám vrelo odporúčam kliknúť na odkaz. Aj keď ja z týchto videí nič nemám, majú tu veľa vecí. Skryté kamery, MP3 a MP4 prehrávacie, pamäťové karty. Miniatúrna DVD kamera, s touto kamerkou je možné fotiť aj natáčať vďaka svojim rozmerom. To som vám už čítal. Obsah balenia je minikamera, USB kábel, pútko, návod na použitie. Technické parametre, materiál PVC. Rozlíšenie videa 720p HD. Rozlíšenie fotografie 5 megapixelov, vnútorná pamäť slot na microSD, TF karty až 16 giga. Tuto máte funkcie a rozmery 4,5x2,9x1 cm, hmotnosť 38 g, HD video 1280x960, 30 fps, HD obrazovky z megapixelov, audio recorder na vzdialenosť 10 m, môže plniť aj funkciu webkamery. Použitie jednoduché ovládanie. Dobíjanie pomocou USB pri spojení s počítačom alebo USB nabíjačkou. Je to fakt veľmi krásna kamera. Veľmi by som chcel niečo takéto na moje natáčanie videí. Len zadarmo mi nikto nič takéto nedá a v súťažiach sa mi nedarí. Ale odporúčam vám kliknúť na odkaz pod videom, nájdete tam aj kontaktné údaje, ako je telefón a e-mail, tuším. Všetko nájdete pod videom, potrebné informácie. Aj tak ja z takýchto videí nič nemám, ale čo už. Tak vám ďakujem za podporu a za sledovanosť a nech sa vám darí, majte sa pekne, ahojte sa.